Útorok 29. novembra pristúpilo vedenie mesta k odstráneniu čiernej skládky pod Šibeničným vrchom. Na tento krok zareagoval aj splnomocnenec vlády pre rómske komunity Miroslav Polák, ktorý sa nestotožňuje s postupom mesta. Primátorovi poslal list. Zbúranie nelegálnych chatrčí, ktoré si neprispôsobiví občania postavili na súkromných pozemkoch pod Šibeničným vrchom, vyvolalo rôzne reakcie. Jednou z nich bol aj list, ktorý žiarskému primátorovi zaslal splnomocnenec vlády pre rómske komunity Miroslav Polák. V ňom obvinuje mesto napríklad z núteného vysťahovania neprispôsobivých občanov, ako aj z porušenia ústavného práva. Primátor sa k listu vyjadril na tlačovej besede, ktorú zvolal na štvrtok 8. decembra. List, ktorý mi prišiel od pána splnomocnenca vlády, považujem za jednak dosť nešťastný. Nemám pocit, že by chcel odpovede na otázky. Vnímam ho ako list, ktorý sa vyhráža a zastrašuje mňa a cez mňa určite chce dať takýto odkaz aj ostatným starostom, aby sme s akýmikoľvek takýmito aktivitami prestali. Ale zároveň, čo je zarážajúce, tento list je akýmsi návodom pre neprispôsobivých, ako majú porušovať zákony Slovenskej republiky. Primátor tiež bližšie špecifikoval, ako podľa neho splnomocnenec navádza k porušovaniu zákona. On vlastne v tom liste píše, definuje pojem obydlia nekompetentne, lebo takýto pojem ústava nepozná ani rôzne európske zákony. On vlastne tvrdí v tomto liste, že keď si niekto spraví aj z papierovej krabice obydlie kdekoľvek, to znamená aj na nejakom verejnom priestranstve, na futbalovom štadióne, na detskom ihrisku, tak už je to obydlie a nemáme právo týchto ľudí odtiaľ dostať preč a riešiť to ako skládku odpadu a musíme podľa neho im hľadať náhradné bývanie a tak ďalej, čo je absolútny nezmysel, pretože zase toto nie je v súlade so stavebným zákonom, so zákonom o odpadoch a aj so zákonom o ľudských právach a o súkromnom majetku. Primátor si stojí za tým, že žiadne práva nedávnou sanáciou oblasti pod Šibeničným vrchom porušené neboli. Listom od splnomocnenca sa teda zastrašiť nedá. Nedám sa zastrašiť a pán splnomocnenec týmto listom si môže naozaj len podložiť nohu pod stoličkou alebo na stoličke, na ktorej sedí a ktorá sa trasí pod ním. V prípade vzniku ďalších skládok treba byť podľa Černej a nekompromisným. Žiarčanov však zaujíma aj to, či mesto zvolí rovnaký postup aj v osade pod Kortínou a v prípade čiernej stavby v parku Štefana Mojzesa. Určite áno, o tej čiernej stavbe v parku Štefana Mojzesa sme urobili. Tam sa bude čakať teraz na rozhodnutie súdu. Pán vlastník má pol roka na to, aby vlastne vykonal to, čo mu vlastne stavebný zákon prikazuje. V prípade, že nie, tak bude už musieť potom rozhodovať súd. A čo sa Kortíny týka, určite budeme aj tam pokračovať takýmto spôsobom, ak nám štát, vláda spomocne nepomôžu tento problém riešiť nami navrhovaným spôsobom. To znamená projektom riadeného bývania. Nedávnemu stretnutiu primátora Černého so splnomocnencom vlády pre rómske komunity Miroslavom Polákom, ktorého cieľom bolo práve informovanie o tomto projekte, sa budeme venovať v nasledujúcej reportáži.